Čo tu robíš s tými šortkami, ty debilko? Tak fajčíš, nie? Ty kokotko, zobral mi zbraň kvôli tebe, lebo tento kokotko ma tvoj nabonzoval, ten vyjebaný. Ktorý? Kokot v tom sivom tričku vyjebaný, čo má nastrelené vlasy. Počúvaj, bol si súčasť väčšieho plánu. Rozumieš? Bohužiaľ. Tak dlžíš mi zbraň, ty debilko, daj mi $200 a sme vybavení. Keď vyjebeš z hlavy tieto problémy. Dobre. Ty kokot, daj mu, dobre. Koľko tá bola dobrá, tá sadla. Pozor, Bruce! Do piče, v tých okulároch. Jebe vám tu. Poď, no to ukáž sa, poď. No, čo? No čo, taký Ty tu máš frajerku, si myslíš, že ťa ochráni? Capca! Kde máš kamošov, ha? Čo? Kde sú? Ja viem Čo? podľa faktúry, že to je Ryan Bennett. To čo ma chce ísť ojebať? Môžeme rovno aj najebať, ak príde. Komu Tento chceš typek ide najebať, ty? na freestyle. Čau. Čo hučíš, ty kokot? Ty jebo! OK, pláš, Jimmy, jo? Ty Daj mu. On má zlaté retnasol a Počúvaj bude ma hovoriť. sem. Jako? Ukáž mu. Na Pozri, ako má sebe mám retnasku. fajky, ty jebole. Dobre, tak povaj potom, jak budeš hovoriť. Čau. Kokot ako... Dúfam, že sa tým neživíš. Natáčam podcasty, píšem knihy, robím v podstate handmade šperky, z ktorých vytišky ľudia na charity. No zasa budeme pozerať na totálne zúfalce, co si chtějí najít partnera na YouTubeovém pořadu. Tentokrát tu mám štětinku, co se snaží vypadat jako bohatá a myslí si, že se každý chalan z něj udělá. Ale přitom pisky má ako keby spadla do úlu včelího. To má takto i piču. Fox, čau. Battle dávam. A nie teraz. Drž piču, ty maďarská kundo. Jediný, čo máš, je Fico a horký Čupko more. Hory Čupko more. Aha. To som si zaslúžil, ty kokotko? Takto. Hej ma zjebať. Za nič, vlastne za pravdu. Erik to na 100% dopozeral, kamaráde, možno aj dvakrát. Ahoj, doma máme kocuríka a voláme ho Gerko. No a vždy, keď robí neplechu, tak mu hovorím, ne, Gerko, nerob, čepeš, ne? Refresher. Radkovica. Čo ti jebná to? To je debil.